Value gap versus single print. Jeden je vizuálny pattern a druhý nám určuje silný kontext. Pozrieme sa na to bližšie, takže vítaj u mňa, vítaj späť na mojom tréningovom kanále a hneď od začiatku pridaj like, pretože ma to každopádne bude supportovať. Poďme na to. Fair Value Gap alebo FVG znie múdro, elegantne, ale vždy je to len pattern. Je to kombinácia troch sviečok, ktoré za chvíľu znázorníme a pokiaľ sa budeme baviť o single printoch, tak single print nám hovorí o určitej akcii, ktorá sa opiera o aukciu, opiera sa o čas a opiera sa o volume. Pokiaľ sa bavíme o single printe, bavíme sa o kontexte. Pokiaľ sa bavíme o fair value gap, bavíme sa o určitom patterne. Pattern bez kontextu je ako by si lízal zmrzlinu cez zrkadlo. Pri fair value gap nevieš, čo tam obchodoval, pretože nesleduješ objem, nesleduješ imbalanciu, nesleduješ likviditu. Sleduješ len pattern troch po sebe idúcich sviečok, ktorý každopádne môže mať svoju silu, ale ideálne, aby to bolo v určitom kontexte a na veľmi silných lokáciách. Fair value gap ti dá ilúziu kontroly, ale bez kontextu je to aj tak zbytočné. Poďme si niečo povedať bližšie. Fair value gap vzniká pri agresívnom pohybe, to je tzv. Free candle pattern. Môžeme si to zakresliť a ja ti ukážem, akým spôsobom vzniká. Pokiaľ sa pozrieme na longové scenário, tak bude vyzerať práve týmto spôsobom. Máme 3 po sebe idúce sviečky. Pokiaľ tie sviečky majú následovný knôt, tak vzniká nám medzi nimi medzera. Táto medzera nám bude signalizovať práve tento fair value gap. Táto medzera nám vzniká za určitej sily, za predpokladu určitej sily, za predpokladu určitej imbalancie. Ale bez toho, aby sledoval volumový profil, tak si to nedokážeš potvrdiť, pretože dáta a štatistiky je jedna vec a ilúzia je vec druhá. Tento pattern môže byť veľmi silný, ale ako som ti spomínal, bez kontextu je to aj tak zbytočné, pretože pattern sám o sebe je len vždy pattern. V tomto prípade nám vzniká tento pattern, ktorý nám vyznačuje tento fair value gap. Práve v tejto oblasti hovoríme o zóny určitej imbalancie. Ten pattern je následovne, pokiaľ príde trh do tejto oblasti, tak tu sa očakáva long, ideálne so stopkou pod gap alebo pod túto sviečku. Fair value gap je typický pre ICT. Obľúbené FMC alebo Smart Money koncept v komunitách. Predpoklad, trh sa často vráti do tejto zóny a vyplní ten gap. Používa sa ako potenciálna zóna reakcie, vstup, SL sa dáva za gap, ako som to pred chvíľou vysvetľoval. Pokiaľ sa pozrieme na single print, tak single print vzniká počas výrazne trendového pohybu. Single print nám práve vznikol v tejto oblasti a je to výrazný trendový pohyb, kedy v týchto oblastiach trh budoval silný objem a ako náhle prerážal tieto highs, tak tu nám vznikal tento single print. Opäť budoval tu volume, budoval tu range, prerážal a opäť vzniká nám single print. A single print nám potvrdzuje kontext. A samozrejme nás znázorňuje low volume zóny, znázorňuje nám high volume zóny, kde trh mal väčší záujem obchodovať a následne, keď trh prerážal, tak vznikali zóny imbalancie. Tieto zóny imbalancie nám častokrát zvýrazňuje práve single print a sú to zóny veľkých hráčov, tzv. Long term traders. Indikuje nevyváženie, trh neakceptoval túto cenu. Má tendenciu sa zaplniť neskôr, nie dnes. Pokiaľ máme dnes single print, tak dnes očakávame, že nastane trendový deň a budeme obchodovať len v smere a ideálne nikdy nie proti single printu. Neočakávame, že dnes trh sa bude vrácať a zaplňať. Očakávame, že v nasledujúcich dňoch sa môže doplniť táto aukcia, pretože trh tu nestrávil prakticky žiaden čas, nemal čas na to, aby tam mečoval alebo pároval objednávky. Preto trh bude chcieť testovať túto zónu, či tam bude nejaký meč práve kupcov a predajcov a to je tá kľúčová myšlienka. Dá sa čítať aj cez volume, tzv. Low volume node alebo price rejection. To znamená, bol tu low volume node, bola to zóna odmietania. Pokiaľ sa pozrieme, tu máme single print zónu, máme tam low volume node, single print zóna, low volume node, single print zóna, low volume node. A tieto zóny samozrejme sú zóny odmietania alebo zóny veľkých hráčov. V týchto zónach pri pullbackoch chceš obchodovať na menších timeframes, to znamená, pokiaľ trh tu buduje nejakú balance, vyrazíme a ty sa dostaneš na menší timeframe niekde na pullbacku, boom, tak nedáš long v zóne obratu. Môžeš vidieť, že trh otváral v tejto oblasti a zatváral vysoko nad. Fair value gap versus single print.
Povieme si k tomu pár poznámok, kto využíva fair value gap a naopak kto využíva single printy. Fair value gap je to často vizuálny pattern, pretože sa zobrazuje v troch po sebe idúcich sviečkach. Nemá oporu vo volume ani aukcii. Fair value gap viac ako 50% zón je ignorovaných v silnom trende. Nevieš, kto tam obchodoval, len že tam neobchodoval nikto vizuálne. Neviem, kto tam obchodoval, pretože nie je na tom založený žiaden volume, nie je na tom založená žiadna aukcia. Pokiaľ sa pozriem na single print, tak single print je to reálna absencia záujmu. To znamená, že tam neprebehli žiadne transakcie, pretože to vidíme z pohľadu volumu. Z pohľadu volumu vidíme, pokiaľ sa pozrieme, v tejto oblasti nám vznikol single print. V tejto oblasti nám vznikol single print a vidíme, že je tam reálna absencia záujmu obchodovať. Sú to veľmi silné zóny práve dlhodobých obchodníkov, ktorí vstupovali do trhu, aby prerážali toto denné high a tu bol len a len long. OK? Čiže je to veľmi silná zóna práve, kde bola absencia záujmu. Má aukčnú logiku, opiera sa o reálny objem a reálny čas. Používajú inštitucionálni tradery a hlavne profesionálni obchodníci. Kdežto fair value gap sa využíva hlavne na Instagrame alebo na YouTube zdarma. Ja nehovorím, že fair value gap je zlý. Ja ti ukazujem porovnanie, kdežto fair value gap je len obyčajný pattern troch sviečok, ktorý by mal znázorňovať určitú imbalanciu, ale nie je potvrdený pomocou aukcie, pomocou volumu alebo pomocou času. Kdežto single print nám znázorňuje aktuálny kontext, ukazuje nám dlhodobých obchodníkov, ukazuje nám zóny, ktoré sú akceptované na základe volumu, času a samozrejme aukcie. A toto nám hovorí o kontexte. Ty môžeš využívať fair value gap na určitých zónach likvidity, ktoré vyčítaš z pohľadu market profilu a pokiaľ máme takisto zóny single printu, môžeš využívať pri vstupoch. To je všetko v poriadku, ale chcem ti vysvetliť, aby si pochopil práve veľký a markantný rozdiel medzi single printom a fair value gap. Chceme si k tomu povedať opäť niečo viac. Fair value gap je založené na vizualizácii troch sviečok. Ale single print je na reálnych dátach z aukcie, čas a objem. Kde nájdeš fair value gap? Klasický sviečkový graf používa sa kľudne v TradingView alebo MetaTrader, ale single print ti zobrazuje len market profil v kombinácii s volume profilom, napríklad ATAS, ktorý využívam ja, alebo Sierra, alebo ďalšie iné. Prečo vzniká fair value gap? Je to rýchly pohyb bez návratu, kde vznikne práve tá medzera, ktorú som ti vykresľoval. Je to tzv. Vizuálny gap medzi sviečkami. Single print vzniká, pretože sa neakceptuje cena. Žiadna aukcia ani obchod nebol v tej zóne. Účastníci trhu, predajci alebo kúpci nedostali čas tam nakupovať, pretože jeden z nich bol veľmi agresívny a cena tou zónou len preletela a hľadala si ďalšie úrovne akceptácie. Spoľahlivosť fair value gap je stredná, častokrát ignorovaná v trende a single print je vyššia, pretože je potvrdená objemom a časom. Kto využíva fair value gap? Sú častokrát retailoví tradery, hlavne komunita, ktorá využíva smart money koncept. A single print sú to pokročilí obchodníci alebo inštitucionálni tradery. Význam fair value gap. Možno tam niekto nestiel vstúpiť, je to čistá hypotéza. Single print trh tam reálne neobchodoval. Je to overiteľný fakt, pretože keď sa pozrieš na volume, tak uvidíš tam low volume zóny, kedy tam neprebehli obchody. Neprebehli tam obchody len z jediného dôvodu, pretože jeden z kupcov alebo predajcov bol extrémne silný. Pokiaľ sa bavíme o longu, tak kupca bol tak agresívny, že predajca tam ani len nestihol prísť obchodovať. Bavím sa o agresívnych predajcov, ktorí by chceli predávať za market, pretože agresívny kupca kupuje za market a vyplňuje tie pasívne sell limity v takej rýchlosti, že jednoducho nestihne tam prísť žiaden agresívny predajca, aby takisto mečoval tie kontrakty. Význam, respektíve v trende je fair value gap častokrát ignorovaný, single print rešpektovaný. Vizualizácia fair value gap, 3 po sebe idúce sviečky a vytvára sa práve gap
medzi týmito sviečkami single print nám vykresľuje TPO profil s jedným riadkom, to znamená každé písmenko má len jeden riadok alebo jedno písmenko, alebo pokiaľ sa bude o volumovom profile, tak nám tam vzniká silná low volume zóna. Poďme si pozrieť reálne porovnanie v grafe Fair Value Gap versus single print. Toto je deň 28.5. To znamená, to bude tento deň. V tomto dni môžeme vidieť, že nemáme žiaden single print, preto neočakávame žiadne trendové pohyby. Ale pokiaľ sa pozrieme, číslo na tento deň je ohraničený práve v týchto rámikoch a pozrieme sa, toto je prakticky ten deň, takto vyzeral ten deň. A my vidíme, že máme tu prvý fair value gap, ktorý tu vzniká longový. To znamená táto sviečka, high tejto sviečky, low tejto sviečky, to znamená 1, 2, 3, kombinácia troch sviečok, vzniká tu táto zóna fair value gap, kedy tu idú častokrát long a tu stopka, ok? Prvýkrát na držku. Trh ide dole a opäť tu vzniká low tejto sviečky, high tejto sviečky a vzniká tu tento gap. Opäť, pokiaľ tu niekto ide short a tu stopka, opäť na držku. Opäť nám tu vzniká fair value gap, pretože máme tu high a low tejto sviečky, vzniká nám tu zóna, pokiaľ by sme tu išli long a tu stopka, ok, tu by to bolo v tomto prípade úspešné. Ďalej, tu nás vzniká, tu nás vzniká, tu nás vzniká, tu a všade dokola. Schválne som zvolil timeframe M30, pretože každý ten balken na market profile má takisto 30 minút, takže pozeráme sa na ten istý graf a vizuálne môžeme vidieť, že pokiaľ sa na to pozrieme vizuálne, tak vizuálne je to absolútne to isté, a tu to končíme s týmto buying tailom. Pokiaľ sa pozrieme, tak je to úplne to isté a končíme tu s týmto bickom. Okay? Vizuálne, pokiaľ sa pozrieme na tento profil, tak tento profil mi nehovorí o žiadnom single printe, pretože tam single print nevznikol. Single print by tam každopádne vznikol v tomto prípade, pokiaľ tu tento deň by nebol ešte ukončený a vznikala by nám tu ďalšia balance, tak tu by nás zasvietil single print a toto by bola low volume zóna. Pokiaľ by to vyzeralo následne takto, že by sa tu začali tvoriť takéto kopčeky, tu by sa nám opäť začal tvoriť volume, tak tu by nás zasvietil tzv. Single print zóna a tu by bola zóna obchodovania a pokračovania ďalších trendov. Ale to nenastalo. V tomto prípade by nás každopádne fair value gap častokrát zmiatol, pretože nám nedáva význam z tohto pohľadu obchodovať každý fair value gap, pretože je to pattern troch sviečok založený čisto len na vizualite. Pokiaľ sa pozrieme z tohto profilu, tak každopádne vidíme, že sme sa nachádzali v jasnej balance, preto nám nedáva význam obchodovať niekde v týchto oblastiach, tu. Pre nás je veľmi dôležité, pokiaľ máme D-čkový profil z pohľadu market profilu, aby sme obchodovali veľmi silné likvidné zóny, ktoré sú fixné, ako je value low, value high, denné low, denné high, single print zóny, je to výpok alebo pok, ale samozrejme nemôžeme to obchodovať len tak halabala na základe, že tam máme nejakú čiaru. My musíme vedieť vyhodnotiť aktuálny kontext, mali by sme vyhodnotiť, čo nám market profil hovorí, pretože je to opäť určitá sila. Môžeme si pozrieť, kedy nám vznikol tento deň. Tento deň to bolo 2.6. a môže vidieť, máme tu zóny single printu. Tie zóny ja dokážem vám vizuálne znázorniť, aby ste ich krajšie videli, tak sa na nich poďme pozrieť. Toto sú zóny, ktoré sú veľmi silne akceptované a hovoria nám určitej sile. V tomto prípade, pokiaľ by som ja obchodoval, tak by som mal tento kontext, by bol samozrejme len a len long, nikdy by som nešiel proti a pokiaľ mám kontext long, tak sa potrebujem do trhu dostať na menšom time frames. To znamená, môžem si prepnúť 5-minútový graf, pozriem sa, je to 2.6. 2.6. A ja si na základe týchto informácií vyhodnotím určité setupy, ktoré mám, ktoré sú validné a tie obchodujem. To znamená, niekde v týchto oblastiach ja potrebujem sa dostať do trhu, aby som vstúpil. To znamená, nebudem hľadať shorty len preto, že mi tu vzniká nejaký fair value gap, ale budem hľadať len a len longy, pretože mi to určuje kontext na základe volumu, na základe aukcie a na základe času. Ja už len potrebujem pattern, ktorým sa dostanem do trhu na základe menšieho timeframeu, aby som mal samozrejme stále vysoký potenciálny zisk
versus potenciálne riziko. Pokiaľ nemám dostatočné plánovanie a dostatočnú štruktúru môjho tradu, alebo pokiaľ plánujem určitý trade a tá štruktúra mi nesedí, že môj potenciál je 1:1, tak samozrejme ja nikdy neriskujem svoje peniaze len preto, aby som zarábal $500, pokiaľ riskujem $500. Pre mňa to nie je žiadna efektivita, pretože ja môžem riskovať mojich $500 len vtedy, pokiaľ je tam potenciál 1500 a vyššie. Pretože inak to pre mňa nemá žiaden zmysel. A toto mi práve dokáže ukázať single print, dokáže mi to ukázať market profil, kde sú tie likvidné zóny a pomocou mojich exaktných setupov sa dokážem dostať do trhu práve s nízkym rizikom a vysokým potenciálom. A to je rozdiel medzi amatérom a profíkom, ktorý len slepo využíva fair value gap a nevidí práve ten hlavný kontext, tú hlavnú štruktúru, to plánovanie, risk management, trade management alebo money management. Som veľmi rád, že si dopozeral práve túto prezentáciu, tento maličký workshop. Budem veľmi rád, pokiaľ mi dáš like za toto video, pretože to robím pre teba vo forme gratis, tak si to určite ceň. Pokiaľ máš nejaké otázky, tak ma môžeš kedykoľvek kontaktovať na matej@skalmaster.sk. Takto. Pokiaľ chceš čeknúť môj web www.skalmaster.sk a nezabudni sledovať môj Instagram Matej_trading, mám verifikovaný profil a dozvieš sa tam častokrát informácie, ktoré nezdielam na YouTube, ako sú moje trady, ako sú recenzie a tak ďalej. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.